Tak, myslím si, že výsledok 3-0 zaslúžený, Slovan vyhral zaslúžené. Hlavne za druhý polčas zlepšil pohyb, zlepšil kombinácie a dal 3 góly. Čiže ja gratulujem Jožkovi Jankekovi k úspechu. Pokračujú v dobrej sérii. Fandím im, držím im palce vo štvrtok s Červenou zväzdou, aby to dotiahli, pretože sú veľmi kvalitné a potvrdili to aj dnes. Vedel som, že to bude veľmi ťažký zápas, najmä po príchode a po cestovaní a po veľmi ťažkom zápase v Belehrade. Ale začali sme celkom dobre, tých prvých 15-20 minút nebolo zlých. Mali sme aj také náznaky šancí, nedotiahli sme to do konca, potom sme prestali behať a záver polčasu vyznel prospech hostí, čo som v kabíne vyčítal. Zmeny, ktoré prišli, tak určite pomohli, rozhýbalo sa to, ale už aj druhý polčas sme začali lepšie. Nedali sme góly, mali sme aj smolu v tých záverečných fázach, tie štandardné situácie nám nevychádzali, no ale potom po prvom góle prišlo väčšie ukludnenie, zlepšila sa hra. Hlavne Grendel priniesol do tej finálnej fáze také dobré momenty. Škoda, že tie 11 neboli premenené. Nie za to, že by som chcel, aby bolo skóre väčšie, lebo to skóre 3-0 bolo trošku možno, že aj kruté pre hostí, ale pretože treba k tomu pristúpiť zodpovednejšie a premeniť. Toto 11, keď sa zahodia, tak nemalo by sa to stať. Najmä Grendel to trošku podcenil. Ja myslím, že dosodil, chcel dať gól, ale Grendel po tých pekných akciách, ktoré tam spravila, z čoho bola potom aj tá 11, podcenil tú situáciu. Som rád, že sme vyhrali a čaká nás štvrtok veľmi ťažký zápas. Máme málo hráčov a striedame a snažili sa to robiť tak, aby všetci hrali. Preto nehral Grendel od začiatku, preto nehral Božič, ktorí boli unavení v Belehradu. Chceli sme ešte aj Ivanovi nechať, ale už nebolo koho. Bál som sa súpera, preto, lebo Žiline hral veľmi dobre, kde sme ich sledovali. A bál som sa ešte viac zmien spraviť, než bolo teraz. Som rád, že sme vyhrali. Ideme ďalej.